Po dlhé stáročia boli svedkami bojov, súdnych sporov, ale aj miestom pompezných bálov či rodinných osláv. Kedysi sídla slávnych rodov sa však časom zmenili na nepoznanie. Zásluhou stoviek dobrovoľníkov dlhé roky opustené ruiny znovu ožívajú. Spoznajte príbehy ľudí, ktorí svoj život zasvetili záchrane a znovu zrodeniu stredovekých hradov, kláštorov a zámkov na Slovensku. Volám sa Peter Sater, som predsedom Občianskeho združenia Aponiana, ktoré sa stará od roku 2001 o Oponický hrad. V podstate hrad v roku 2001 viac menej neexistoval. Bol tu kopec nalátové zeliny, kríky, stromy a hrad v podstate nebol pod týmto nánosom zeliny viditeľný. V roku 2001, keď vzniklo združenie, sa snažíme hrad obnoviť, vyskúmať a predstaviť ho, prípadne dostať do podoby čo najviac autentickej. Od roku 2015 sme sa zapojili do programu, ktoré zastrešuje Ministerstvo kultúry. Je to program Obnovi si svoj dom s podporou nezamestnaných a prebiehol teraz 5. rok, kde teda pracuje na hrade 22 nezamestnaných skoro do práce Stopolčian. Ja by som povedal, že hrady boli moje vášňou. Ja som možno ako 12-13 ročný chlapec chcel opraviť hrad. Najprv som navštevoval hrady ako tínedžer, ako turista, ako záujemca nejaký. Potom som teraz stal sa vojakom, kde teda ostalo to v pozícii alebo v polohe koníčka. Potom som ako externista ukončil teda štúdium histórie a teraz vlastne ako aktívny vyslúžený dôchodca vojenský som predsedom tuto na hrade a vlastne plním si svoj chlapčenský sen, by som povedal. Takže takto sa k tomu dostala. Pre mňa je to, by som povedal, dream job. Ja som tu chodieval kedy sám. Zobral som si vlastne túto nivu, centrálu, vrtačku a namiesto spravil som si maltu a na deň, na dva prespal, namuroval, urobil. Pokokal sa, šiel som domov. Vlastne všetok čas venujem či už výskumu, obnove alebo aktivitám okolo hradu a všetko, čo s tým súvisí. Pred dvomi rokmi išla monografia o hrade. To vlastne prvá ocelená monografia, ktorá vlastne mapovala históriu, výskumu, obnovu tejto pamiatky. Pripravuje sa ďalšia monografia, ktorá bude akýmsi atlasom o nálezoch kachlíc, ktoré sa na hrade našli. Každý rok sa to vlastne koná tzv. Výstup na Oponický hrad, ktorá vlastne je to v spolupráci s obcou Oponice, kde teda vystupujú tu šermiári, sokoliári, je tu dobová kuchyňa. UKFK Nitre tu má svoj program, kde teda prezentujú výskum a výsledky, svoje výskumy plus nálezy. Chceme prezentovať život na hrade tak, ako bol kedysi. Chceme zachovať jeho autentický vzhľad, autentickú funkciu bez nejakých moderných prvkov, moderných aktivít. Našim cieľom je vytvoriť tu možno nejaké školiace stredisko, nejaké zázemie pre dobové remeslá s prezentáciou ich tejto činnosti. Mohli by tu byť statické a dynamické ukážky týchto remesiel plus nejaký ukážka dobového života. Keby si návštevníci tuto pri bráne z klobúka vylosovali, čo budú cez víkend robiť. Treba z pani bude kuchárka, možno bude tu strážnik, možno tu bude kastelán, možno nejaký vartáž. V extrémnom prípade by si zobliekli novodobý odev, odovzdali telefón, laptop. Je to pod úplne iné zážitné vlastnej koži hrad, stredovek, danú dobu, ako vidieť tieto činnosti na nejakom sláde na prezentácii alebo si o nich prečítať. Na tomto hrade by sa mal čas zastaviť a prezentovať hrad taký, ako bol.
A samozrejme, tieto naše aktivity a vízie vyžadujú nejaké zázemie, prekrytie, možno nejaké ubytovacie kapacity. Je našou snahou takéto nie možno veľmi pohodlné zázemie vytvoriť, aby ten život tu mohol fungovať a realizovať sa. Katedra archeológie na UKFK robí tu výskum. Pôsobili tu 4 sezóny, 2015-2018, kde teda vlastne všetko, ten gro výskumu robili oni. Každoročný výskum priniesie nejaké novinky, zaujímavosti a každú sezónu musíme meniť a pripisovať v podstate stavebné dejiny určite, lebo vždy sa niečo nájde, o čom sme netušili. A niekedy aj dejiny hradu sa musia úplne zmeniť. Prvá písomka zmienka o hrade je z roku 1300, ale vieme, že už bol postavený predtým. Pravdepodobne stavebníkom bol brat Matúša Žáka Trenčianského, magister Peter. Do roku 1392 bol vlastne v rukách kráľa, kedy tu pôsobili kráľovské kasteláni. V tomto roku ho potom kráľ Žigmund Luxemburský zamenil za hrad Čeklis a dostali ho do rúk vlastne predkovia Japoniovcov, ktorí tu pôsobili vlastne až do konca fungovania hradu, to znamená do polovice storočia 17. Oni boli vlastne jediná rodina, ktorá tento hrad prestavovala, delila si ho navzájom, prebudovávala, súdila sa o ňoho, opravovala a vlastne oni boli jediní, ktorí boli vlastne majitelia hradu počas celej tej 300-ročnej histórie. Spolupracujeme Úrad práce Topolčany, obecný úrad v Opolniciach, ktorý vlastne vypomáha s prepravou materiálu, vody, vápna. Takže ten, by som povedal, taký ten pavúk ľudí a spoločnosti, organizácií, ktoré tu fungujú, naozaj veľký a prispieva každý, kto môže, tak v podstate to svoju trošku tu prispieje a výsledok vidíte vlastne sami. Chcem sa na obnovu pozerať komplexne, aby som možno nejakým zásahom nepoškodil pamiatke, aby som z toho nespravil Disneyland, aby tu bolo naozaj zachovaná maximálna možná miera autenticity. Preto je to proces dlhodobý, možno celoživotný a to zbieranie hlavne skúsenosti praktických pri obnove a pri výskume. Doplňame s kolegom teda z dostupných zdrojov, takže naozaj je to veľmi, veľmi, je to intelektuálna rozkoš. Slovenské pamiatky zo seriálu Záchrana hradov na Slovensku boli digitalizované vo vysokom rozlíšení a prostredníctvom portálu Slovakiana sú sprístupnené verejnosti. Veľká vďaka patrí všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispievajú k obnove a záchrane našich pamiatok.